Dnes si ukážeme zapojenie napájaceho zdroja do riadiacej jednotky a následne zapojenie LED pasov. V prvom rade je potrebné zapojiť si napájací zdroj. Tento úkon by však mal vykonávať kvalifikovaný pracovník. Keď máme zapojený napájací zdroj, môžeme si pripraviť riadiacu jednotku. Na riadiacej jednotke máme pekne označený vstup a výstup. Vstup je označený ako input, výstup je označený ako output. Keď máme takto pekne zapojený napájací zdroj, môžeme sa pustiť do zapojenia LED pasu. Napájací zdroj a LED pas máme zapojený, môžeme si to vyskúšať. Ak vám LED pasík nesvieti, je potrebné riadiacu jednotku vyresetovať. Riadiacu jednotku jednoducho vyresetujeme podržaním čierneho tlačítka, kým sa nám LED pas nerozbliká. Keď máme zapojený napájací zdroj a LED pasík, riadiacu jednotku si jednoducho napárujeme na diaľkový ovládač. Konkrétne pri tomto diaľkovom ovládači to spravíme týmto spôsobom. Stlačíme tlačítko, riadiaca jednotka sa nám pekne rozbliká a priradíme si ju na kanál, na ktorý potrebujeme. Následne potvrdíme na dotykovej časti. Keď chceme napárovať viac zón na jeden diaľkový ovládač, postup je rovnaký. Stlačíme si tlačítko a priradujeme na jednotlivý kanál, na ktorý chceme zónu priradiť. Je však možné spraviť aj to, že všetky riadiace jednotky napárujeme na jeden kanál. To znamená, ak máme viac svetelných zón, všetky sa budú správať rovnako v ten istý čas. Pri jednokanálových diaľkových ovládačoch, napríklad pri tomto, je postup rovnaký. Stlačíme párovacie tlačítko, počkáme, kým sa riadiaca jednotka rozbliká, ťukneme na dotykovú plochu a potvrdíme si. Každý z diaľkových ovládačov má pod batériou ochrannú fóliu, ktorú treba pred párovaním odstrániť. V tomto videu sme si ukázali, ako si sami dokážete jednoducho zapojiť napájací zdroj, riadiacu jednotku a jednofarebný LED pas. Pre viac podobných tipov nás nezabudnite sledovať.